Kedy si naposledy tancovala? Len tak pre radosť. Kedy si vytvorila niečo len pre seba? Vieš, ktorá farba ťa rozžiari, podporí tvoju jedinečnú krásu? A vieš, čo naozaj potrebuje tvoja pleť? Pozývame ťa na ženský víkend Plný farieb, tanca a šperkov? a rituálov krásy zo Spa Sailu. 3. až 5.10. v hoteli Štefánik na Miave ťa čakáme. Tešíme sa na teba! Zažite víkend, kde sa krása, oddych a exkluzívna starostlivosť spájajú v jedinečný pôžitok.